No takže čaute u môjho nového videa a dneska si zahráme Euro 2024 a budem hrať za Slovensko a bude ma komentovať moja sesternica mladšia. Ahojte a dneska hodnotím Toma, ako hrá vo futbale. Tak poďme na to. Takže ideme na to. Aby ste vedeli, dneska som otváral balíky, čo som tam mal balíčky. Mne normálne padla Di Maria, No tak potom Bellingham. Normálne som bol šťastný. No ja fakt futbal nepozerávam, ale akože toto, keď Tomáško tomto hovorí, tak neviem, čo mám povedať. Som s ním šťastná. Nemá slov. Nemá slov. Asi tak. Tak ja dám hlas Tomovi. No, takže už začíname, hráme proti Poľsku. Polsku. Tam chodieva moja babka. Nehovor. Srandu si robím. Ty vole, ja neviem asi hrať. Aby ste vedeli, ja to mám na najťažšej úrovni, takže nehovorte také, že to je easy peasy. Ja to mám úplne najťažšiu úroveň. Normálne legendárny som. No ako pozerám, no tak fakt to nie je najľahšie. Vy si to len myslíte, že vy si hovoríte, že on nevie hrať, alebo čo, ale fakt je to ťažké. Ja to teraz vidím. Martin Dubravka. Kto to je? Brankár slovenský. Hovorím, že nepozerám futbal. Šaranc. Poď, dajme gól. No, zebrali mi loptu hneď pred bránou. Dobre, Harastín. Poď. A daj gól. Ale máme rohový kop. Koľko je to? 0-0. No takže 0-0. Je to aspoň vyrovnané. 1-0 vyhráva. 1-0 vyhráva Slovensko. Pavru dáva gól. Krásny gól. Super. Pozrite sa na toto, ľudia. Krásne do vinku to je fakt super. Vidíte ten vinkel krásny. Normálne Poliaci môžu ísť domov. Jakí Poliaci? Veď Poľsko. No tak Poľsko. Polskáci, nie Poliaci. No Poliaci. No, chodia asi do pola. No velice. Keby ťa očuli. Tak by mi jednu šľahli. No, že? Tí kokšo, oni nevedia strieľať. Takže tam je Lewandowski. Po polsky sa hovorí. Haraslín, poď. Tomuto prihráme Boženíkovi. Prihrávame Lobotke. Aha. Keby ste chceli vidieť, tak hráme to večer. Takže... Neviem. Takže teraz akože koľko je hodín? Pozrieš na... No? Pozri. 20... počkaj. Ty vole, mne to teraz sekla hra. Je 10 hodín a 38 minút. 38 minút. No? Máme o 10:30 a natáčame video. Ty vole. Divné proste. Prihrávame. Jaj, prihrávka mi nevyšla. Hansko. Škoda, že nás nevidíte, lebo by ste sa zasmiali tiež. No. Nie vyrovnávajú v 64. minúte. Ty vole, oni dali presne v 64. minúte gól. Ty vole. Že 64 minút už hráme. Jaj.
Ale ide rýchlo, takže... To ide rýchlo ten čas. No, takže nejdeme toľko. Mhm. Pretože to už by bolo aj 11 hodín. Musíme to vyhrať, aby sme postúpili do štvrtfinále. Nie. Dobre, Lobotka to zachránil a Haraslín, ale nevydalo. Keďže som hovorila, že budem ho hodnotiť doma, tak zatiaľ mu to ide super. Nemusel by mi aspoň sekať telefón. Fakt? Seká mi občas. No. Tak za to sa veľmi ospravedlňujeme. Tak, ale zle som to tam prihral. Je večer, takže už som mimo. Ja som není mimo. Ale ja som mimo. Vážne? No? Aha. A nebudeme do polnoci hore? Môžeme. Aha. Teraz Lobot. Ja neviem strieľať. No, ako vidíte, tak asi nevie strieľať. Ja by som sa vyhodnotil 0-10. 0 z 10. Čo to znamená? Že 0 bodov z 10. Aha. No. Máme tu predĺženie, lebo voľako sa mi to nepodarilo vyhrať. Takže nič. S tým ovládam hráčov, vieš. Tak, a kucka, ale chyba. Chyba. Veľká chyba. Veľká chyba. Haraslín, poď. Hej, fauli. Ale to nebol faul. Či to zapísal? Asi vtáci vonku, nie? Jak sa to volá? Čo to on die? Čo? Nič? Čo si hovoril? Nič. Že ako sa volá? Neviem. Zabudol som. Potom si to vyriešime s tomtom. Tomto. Ja ho volám inak, takže preto sa furt mýlim. My ho voláme inak. To môžem povedať ako. No my ho voláme Tomáško, vieš? Viete? Joj, bože, nevyšlo mi to. Som sa zlakla, pretože ja som posera. Ty vole, v 120. minúte gól. Úplne na konci Vavro, krásna hlavička, zakončenie. Vyrovnávame. Teda nevyrovnávame, ale vyhrali sme a postupujeme do štvrtfinále. Takže Slovensko som, ty nevíš. Viem, že si Slovensko, ale pýtam sa, ktorý si hráč. Budeme hrať proti Anglicku. No tak. V štvrtfinále a to si dáme na ďalšom videu, keď bude tu 5 lajkov. Takže čaute. Jakých 5? No, tak čaute.